webových portálov. Na tie sa celé skupiny ľudí nalogovali v domnení, že služby portálu sú zadarmo. V zápätí však firmy, ktoré ich vytvorili, všetkým rozoslali faktúry a tým, ktorí odmietli zaplatiť, hrozili exekúciou. Prípad sleduje Rasťo Striško. No hovoríme o kauze práve preto, že ľudia, ktorí naleteli údajným podvodníkom s webovými portálmi, na ktoré sa Slováci, a nielen Slováci, ale aj Česi, Maďari, aj Poliaci nalogovali v domnení, že sú zadarmo, tak ide o stovky, ak nie tisícky ľudí. Slovenská polícia vyšetruje tento prípad. Stále k dnešnému dňu ešte policajti z Banskej Bystrici, z Bratislavy, ale taktiež aj z Nitry nemajú celé tieto prípady kompletne uzatvorené. Stále vyšetrujú, získavajú dôkazy ohľadne spoločnosti, ktoré vytvorili webové portály, na ktorých ponúkali naozaj také atraktívne záležitosti ako sťahovanie básni, poézie, rôznych piesní, takisto ako sťahovanie adventného kalendára, to bolo aktuálne koncom roka, samozrejme v predvianočnom čase. Ako toto vyšetrovanie napríklad dopadlo v Banskej Bystrici, to už nám povie hovorkyňa. V tomto prípade vyšetrovateľ Krajského riaditeľstva Policajného zboru v Banskej Bystrici začal trestné stíhanie vo veci zločinu podvodu. Vyšetrovanie prípadu stále pokračuje, naďalej sú vykonávané potrebné procesné úkony. Slovenská obchodná inšpekcia má taktiež v tejto veci už svoje stanovisko. To nám povedala jej hovorkyňa Dánuša Krkošová. No, Slovenská obchodná inšpekcia uložila 6 pokút peňažných, a to vo výške 54 900 eur. Okrem toho vydala 6.12.2010 predbežné opatrenie na zákaz prevádzkovania webových stránok a 15.12.2010 dal návrh na odobratie živnostenského oprávnenia na príslušný obvodný úrad. Tento obvodný úrad nám pred 2 týždňami oznámil, že neakceptuje tento návrh. Akou skratkou sú označované kamióny? Tak znie dnešná súťažná otázka za 100 eur. Ponúkame vám aj 3 možnosti: 12 medzera A TIR, 12 medzera B MIR, 12 medzera C SIR. Správnu odpoveď v tvare 12 medzera A, B alebo C posielajte na číslo 7504. Cena spätnej SMS je 80 centov. Do redakcie sa nám ozvalo viacero ľudí, ktorých zaujíma správnosť merania prístrojov na zisťovanie alkoholu v krvi. Podľa údajov dostupných aj na internete či v návode platí, že presne vedia pracovať len v rozsahu teplôt od -5 do +40 stupňov Celzia. Viacerým z vás však policajti dávali fúkať, aj keď bolo poriadne pod nulou. Dilemu rieši Adam Zavřel. Prístroje na meranie alkoholu v krvi musia policajti dávať pravidelne na kontrolu a na kalibráciu. Tieto kalibračné protokoly sú potom povinní vodičovi na jeho požiadanie predložiť. Niektoré hliadky však používajú tieto prístroje na meranie alkoholu v krvi nesprávne, aspoň podľa našich divákov. A to najmä v noci, keď je viac ako -5 stupňov Celzia. Aj nášho diváka z Dubnice nad Váhom, ktorý nám napísal, kontrolovala hliadka z Trenčína na prítomnosť alkoholu pri teplote -15 stupňov Celzia. Podľa vyjadrenia výrobcu je to však v poriadku, pretože prístroj vraj dokáže merať správne ešte 30 minút potom, čo sa dostane do prostredia, kde je viac ako -5 stupňov. Otázne však je, či tento postup dodržiavajú aj policajti a či skutočne dbajú aj na to, aby bol prístroj v tejto neprimeranej teplote maximálne tých 30 minút. V opačnom prípade by sa mohlo stať, že vodič, ktorý nepil, by mohol aj nafúkať. Čierny odber elektriny dnes preverovali policajti v okrese Rožňava. Tento raz sa zamerali na paneláky v obci Jovice a rómsku osadu v centre Rožňavy. Na kontrole boli aj elektrikári, ktorí čiernych odberateľov okamžite odpájali. Ďalšie informácie má Martina Molčanová. Elektrikári v spolupráci s políciou dnes kontrolovali čierny odber elektriny nielen v Rožňave, ale aj jej okolí. Zaujímavé však bolo, že aj napriek tomu, že paneláky pripomínali cez okná naťahanými elektrickými káblami pavučinu, čierni odberatelia sa našli len 2. Susedia sú vynaliezaví a stačí, že jeden z nich za elektrínu platí poctivo a ostatní sa na neho napoja. Takýto odber sa už za čierny nepovažuje, keďže platiteľ s odberom súhlasí. Napriek tomu však elektrikári na čierno natiahnuté káble jednoducho odštikli a v panelákoch zrazu nastala tma. Čiernych odberateľov elektrikári od elektriny okamžite odpojili a páchatelia boli vypočutí políciou. Spojenecké vojská bombardovali ciele v Líbii už 3. noc. Údajne zneškodnili niekoľko významných Kaddáfiho vojenských základní. Plukovník však stále náporu koalície odoláva. V tábore spojencov sa navyše objavujú prvé praskliny na skalopevnom rozhodnutí oslobodiť líbyjský ľud.
Severoatlantická aliancia stále váha, či sa zapojí do vojenských operácií v Líbii. Tie spojenci nazvali začiatok Odysei, naďalej bombardujú ciele v Bengázii a okolie Tripolisu. Po bleskových vojenských akciách trochu znervóznelo Taliansko, ktoré je blízkym susedom Líbie. Tamojší premiér sa vyjadril, že ak velenie nad vojenskými akciami urýchlene nepreberie NATO, svoje letiská viac koaličným silám neposkytne. Ľudia si uvedomovali v podstate, že aj by chceli zmenu, sa nad tým zamýšľali, či by to bolo dobre pre nich. Dokonca som rozprával s nejakými zahraničnými ľuďmi, čo tam robia, akože nejakými expertmi a tak podobne. A tí to tiež hovorili, že prečo chcú niečo meniť, keď to v podstate funguje. Oni tam ten život dobre, no tak samozrejme nemali toľko, neboli nejakí veľmi bohatí, alebo čo, ale vlastne mali ten život jednoduchší. A teraz po nejakom prevrate oni si sami uvedomujú, že asi to bude ťažké začať v podstate od znova a bude to trvať, kým sa to pamätajú. Mám taký pocit, že skôr by vítali nejaké ústupky zo strany Kadáfiho a aby to ostalo tak, ako to bolo predtým. Pre novinárov je mimoriadne náročné monitorovať situáciu v krajine. Kadáfi posúva informácie o civilných obetiach a útokoch len cez štátne médiá. Zahraničných novinárov odmieta do nemocníc vpustiť. Okrem náletov spojencov pokračujú v krajine aj pozemné boje medzi rebelmi a plukovníkovými stúpencami. Bezletová zóna by mala byť vytvorená nad juhom a západom krajiny. Silvia Mabena, televízia JOJ. Dodám ešte jednu horúcu aktualitu. Britská televízia BBC práve informuje, že na východe Líbie sa zrútila americká stíhačka F-15 Eagle. Zatiaľ nie je jasné, či ju zostrelili Kaddáfiho jednotky alebo išlo o nehodu. Podrobnosti zistujú kolegovia zo spravodajského webu noviny.sk. V dnešných novinách o 12:00 ste sa už dozvedeli, že bolesť chrbta môže byť niekedy drobný, niekoľko dní trvajúci problém, ale niekedy aj závažné ochorenie, ktoré človeku strpčuje život celé mesiace či roky. Náš dnešný hosť, doktor František Jurčaga, bude odpovedať teraz na vaše e-mailové otázky a pomáhať mu bude Janko Mečiar, ktorý ich už drží v ruke. Ja vás vítam v štúdiu. Dobrý deň. Ja budem v tomto prípade čitateľom tých e-mailových otázok. Prišlo ich opäť neúrekom. Veľmi zaujímavá prišla od diváka Filipa. Pýta sa, že má 20 rokov, manuálne pracuje tvrdo, zdvíha ťažké veci, bolí ho chrbát permanentne a že v súvislosti s bolením chrbtice sa spomínajú iba administratívni pracovníci a sedenie pri počítači. Samozrejme, týka sa to aj ťažko pracujúcich ľudí, ale nebol priestor všetky tieto oblasti pokryť. A každý má inú individuálnu predispozíciu na bolesti chrbta, čiže je možné aj pri ťažkej manuálnej práci to tiež riziko. Ale 20-ročný človek? Môže. Dnes sú tie vekové skupiny ešte dokonca nižšie. Môže byť seknutý aj 15-ročný človek. Aha. Len tam treba vyučiť, či tam nie je nejaké poškodenie, či tam nie je stav po úraze, či tam nie je zápalové ochorenie, ktoré... Lebo keď hovorí, že permanentne ho bolí chrbát. Ak je tam permanentná chronická bolesť, tak je dôležité ísť na vyšetrenie. V každom prípade. Ďalšia otázka od diváka. Má herniu disku L4, L5. Čo to je? Vysvetlite. Je to vyskočená plátnička medzi 4. a 5. driekovým stavcom v spodnej časti chrbtici a dôjde k tomu, že nastane trhlina vo väzive, ktoré drží tú plátničku, ono sa vyklenie do chrbticového kanála a stláča nerv. Môže stlačiť nerv, ktorý ide napríklad do nohy a to sa potom prejavuje tým vystreľovaním bolesti do nohy. Určite to ľudia, ktorí týmto ochorením trpia, poznajú a je to veľmi nepríjemné. Boli to. Ak je veľká, nezriedka to skončí až operáciou, ale snažíme sa vždy tomu vyhnúť. No a divák sa spýtal, že sa dopočul o ozonoterapii. Aké máte poznatky, že či to má skúsiť? Áno, je to jedna z alternatívnych metód, takých menej invazívnych, neoperačných a môže dôjsť k tomu, že ozón, ak to poviem skrátke, je to zmes plynu, kyslíka a ozónu, ktorý sa aplikuje v blízkosti výstupu toho nervu a tej vyskočenej plátničky a má za následok to, že tá plátnička sa akoby scvrkne a prestane tlačiť na nerv a prestane spôsobovať bolesti. No podľa toho, čo hovoríte, to musí byť dosť bolestivý zákrok. Je to trošku bolestivý zákrok, ale nie veľmi. Určite menej ako trpieť bolestiami chrbtice a niekedy je nutné ho opakovať aj niekoľkokrát. No, to je radostná predstava. Ďalšia otázka. Chcel by som sa spýtať, čím by to mohlo byť, že by ma boleli kríže a bedrá. Mám 15 rokov, som športovo založený, v poslednom čase ma bolia kríže a bedrá. To znamená, že sa hýbe mladý človek a napriek tomu má problém. Je opäť ťažké, veď musel by som poznať anamnézu, čo tam prebehlo, ale ak je to mladý človek športovec a napriek tomu ho bolia kríže, dlhodobo je nutné napríklad vylúčiť zápalové ochorenia, ako je morbus Bechterev. Dôležité je urobiť vyšetrenia krvi, navštíviť lekára,
ktorý ho pošle na vyšetrenie na odbery a buď k neurologovi, ortopédovi alebo reumatológovi. Domáca liečba v tomto prípade asi nezaberá. Môže to byť niečo úplne nezávažné z preťaženia, ak je to napríklad športovec, ktorý sa veľmi preťažuje, ale je nutné vylúčiť, ak je to chronické, niečo iné. Ďalšia otázka, to je trošku z inej oblasti. Boli diváčku veľmi dlho chrbát v oblasti pod lopatkami, také pichanie pociťuje, že nevie, čím by to mohlo byť. Častejšie boli na ľavej strane pod lopatkami a pri lopatkách. Môžete poradiť? Hrudná časť chrbtice je najmenej pohyblivá. Ale lopatky sú vzadu? Áno. To je hrudná časť. Aha. Lopatky a zviazaná hrudným košom rebrami. Aha. Najpohyblivejšia je krčná a dole drieková chrbtica. Preto tá hrudná nás bolí najmenej, ale môžu tam nastať určité blokády medzi drobnými kĺbami stavcov alebo sklbenia s rebrami a tieto bolesti sú veľmi nepríjemné a dlhotrvajúce. Nie sú až tak veľmi silné, ako skôr torpídne. Torpídne znamená čo? Také, že nezaberajú dobre na liečbu, nezaberajú na bežné analgetika. V tomto prípade by som odporúčil vyšetrenie a dlhodobú rehabilitáciu. Ono to určite prejde. Čiže dobre som pochopil, že keď ma bolí vzadu, môže byť príčina aj vpredu? Môže, a keď vás bolí vpredu, môže byť príčina vzadu. Pretože tie nervy vychádzajú zo zadu, z chrbtice dopredu a môže tá bolesť byť aj prenesená. Napríklad ju môže bolieť vpredu a tá príčina je vlastne v chrbtici. Zaujímavé. Ďalšia otázka. Tomáš sa nás pýta, že či je zdravé si praskať kĺby, ale teraz nemyslí zrejme na rukách, myslí nohy, na krku, na chrbáte, že keď športuje niekedy bolesť povolí, až keď si praskne určitú časť tela. To sú zrejme také tie... To je niekedy taká tá závislosť áno, ako Bruce Lee, keď na vypraskávaní chrbtice, ale neodporúčam to nejak veľmi preháňať, pretože tým opakovaným nadmerným preťažovaním toho kĺbneho aparátu môžu vzniknúť neskôr výrastky kostné. Keď si predstavíte dve kĺbne plôžky, ktoré neustále preťažujete, vypraskávate ich, tak môžu nastať potom výrastky, tzv. Osteofity, ktoré môžu robiť problémy. Ale také bežné vypraskanie sa určite nemá za následok žiadne. A vôbec ten zvuk to čo vydáva? Odkiaľ vychádza ten zvuk? To je pohyb v klbe, kde je sklbenie. Sú dve plochy a oni sa cez seba presunú alebo šlácha preskočí cez ne a ten pohyb je taký zvukový, niekedy až hrozivý, ale nie je to nič nebezpečné. Ďalší divák sa pýta, že či pomáha alebo či nemôže uškodiť posilňovňa, zdvíhanie činiek, všetky tie namáhavé cviky, ktorých cieľom je vypracovať si svalstvo. Určite odporúčam, je to skvelé, najmä ak je komplexné, ak sa nezameriavame len na jednu svalovú skupinu, ale odporúčal by som chlapcom alebo aj mužom nepreháňať váhy. Nie z každého bude veľký kulturista, hrozia tam ruptúry svalov, šliach, preťaženie klbov. Normálne zdravom priemere, ale posilovanie je vhodné, veľmi vhodné. Taký kulturista, potom taký naozaj velikánsky, obrovský nabuchaný, to musí byť pre vás celkom zaujímavý predmet štúdia. Áno, nepotrebujem atlasy. Presne tak. Diváčka sa pýta, má problém s chrbtom, krčná chrbtica ju trápi už od septembra, má vysunutú platničku, má bolesti, ktoré jej bránia spať, chodí po lekároch, že nič nerobia. A vraj nevie, kam sa má obrátiť. Jeden lekár sa jej spýtal, či neuvažuje o operácii. Nie je to tým, že by nič nerobili, ale niektoré stavy je ťažké zvládnuť aj liekmi, alebo aj rehabilitáciou, vyžadujú svoj čas a trpezlivosť. Tá operácia je určite posledné riešenie a ak tá platnička nie je tak veľká, že by je tlačila na nervy, ktoré spôsobujú ochrnutie, výpad citlivosti, poruchu motoriky na ruke, alebo stlačujú miechy, tak určite by som tú operáciu odložil. Dobre, tých otázok, ako vidíte, toto bol len výber, aj tak sme to nestihli všetko, veď nevidíme sa posledný krát v štúdiu. Ďakujem za odpovede. Ďakujem za pozornosť. Danka, máš slovo. Ja ďakujem za slovo a pokračujeme ďalej. Plyšový medvedík, slon či oslík. Bez týchto plyšových kamarátov malé deti jednoducho nezaspia. Ba čo viac, nosia ich všade so sebou. Ale povedzme si pravdu, tento detský zvyk si mnohí prenesú až do dospelosti. Patríte k ním? Asi každý z nás měl v dětství svou oblíbenou plyšovou hračku, na kterou nedal dopustit. I kolegyně z novin o 12. si na toto období dobře pamatují. Vieš čo, keď som bola malá, tak som mala takú handrovú bábiku, volala sa Ferko a pamätám si, že som ju nosila úplne všade so sebou. Mala som takého vodníka, mal takúto veľkú hlavu a naozaj som si ho šanovala až asi do 17 rokov, kedy sa bohužiaľ rozpadol. Pokud i vám už dávno není 5 let a máte doma stále ještě podobného plyšového kamaráda, nejste sami. Podle britských průzkumů spí s plyšákem 1/3 dospělých lidí. Důvod je prostý. Môže ich tomu viesť pocit bezpečia. V podstate plyšák je pripomienka detstva. Tým, že máme toho plyšáka pri sebe, tak nám môže dávať ten pocit bezpečia a pocit istoty.
A co víc, mnozí biznismeni si medvídky a další vycpaná zvířátka vozí na služební cesty. Jedné síti hotelů se podařilo za jeden rok vrátit majitelům neuvěřitelných 75 000 plyšáků. Máme jedného známeho, ktorý s nami chodíva na dovolenky a ten si všade so sebou nosí takú plyšovú žirafu, asi takáto veľká je, lebo on tvrdí, že si nesie kúsok domova so sebou. Podle psychologů je usínání s plyšákem i v dospělosti úplně normální. Musíte si jen dávat pozor, aby se z vás nestal schizofrenik, který se dokáže bavit už jen s plyšovou hračkou. Treba si dávať pozor na to, aby sme v podstate toho plyšaka nenahradili alebo aby sme ním nenahradzovali ostatné sociálne kontakty, ktoré máme. Čiže aby sme namiesto toho, že ideme do spoločnosti, neostali doma s plyšakom a nebavili sa len s ním. David Mimra, televize Joj. Noviny o 12:00 sa ešte nekončia, o chvíľu sme späť. Dobrý deň, sme späť. Otrasný prípad pašovania iba dvojmesačných bábetiek odhalili na ukrajinsko-maďarskej hranici. Deti boli v bezvedomí uložené v prívese. Za hranice ich chcel dostať biologický otec, ktorý s deťmi plánoval budúcnosť vo Francúzsku. Veľmi pokútnym spôsobom chceli dvaja Francúzi prepašovať z Ukrajiny dve malé bábätká. Dievčatá porodila náhradná matka jednému z pašerákov. Tí novorodencom podali uspávacie látky, aby ich plač neprezradil pred hraničnou políciou. Dvojičky boli v bezvedomí, keď sme ich objavili v priestore pod posteľou. Pašeráci sa bránili, že deťom chceli vo Francúzsku vybaviť občianstvo. Jeden z mužov je síce pokrvným otcom detí, napriek tomu čelí obvineniu z vyvážania osôb z krajiny. Viacerí Európania vyhľadávajú Ukrajinu, pretože v krajine je legálna metóda náhradnej matky. V Únii je tento spôsob zadováženia si dieťaťa nelegálny a možný iba vo veľmi výnimočných prípadoch. Silvia Mabena, televízia Joj. Na záver samozrejme nemôže chýbať predpoveď počasia. Meniť sa toho veľa nebude. Záver marca, zdá sa, k nám naozaj priniesol jar. Jasno až polojasno je na celom území Slovenska a teploty sa budú pohybovať od 12 do 13 stupňov Celzia. A zajtra bude ešte krajšie. Pozrite sa. Ďakujeme za pozornosť, prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a nezabudnite, ďalšie informácie vám ponúkne už o 17:00 dvojica Aneta Parišková a Jano Mečiar. Dovidenia.